Indícia bude neverbálna, bude to gesto. Tú indíciu, Patrik, máte pripravenú, tak poďme s ňou. Melóny. Toto je vaša indícia. Pestuje melóny. Máme ešte chvíľu čas. Predáva pri ceste. Porozmýšľajte. My vám samozrejme dáme dobrý servis. Písala som si melóny. Ukrytý v dvoch gongoch. Máte to tam? Jože, ako si zapísala tú indíciu, vieš? Kto je tam? Je preč. Môžete hádať s nami, koho si vyberiete na prvú otázku? Poprosím pani Zdenku. Zdenku. Melóny! A keby sa tak dal vyberať aj partner do života, nie? Že dobrý, strašte sa mi sympatická, moment. Ale mám manžela, čas. Mám teda pravdu, ak hovorím, že pracujete asi vonku viac menej? Máš pravdu? Viac menej. A je to práca, ktorá patrí do sféry poľnohospodárstva? Patrí. A teda, keď už povedal Miško tie melóny, patrí to, možno to nie sú melóny, ale tak možno je to... Tekvice. Hej, možno, tekvice. Že nie melón, možno dyňa. Alebo dyňa je super. Dyňa, ale červený melón, normálne melón, čo sa je, viete, ako sa povie po východňarsky? Hryžiaca dyňa. No, naozaj? A si predstav, že to je zelenina. Si to vedel, že to je zelenina? Melón je zelenina. Melón je zelenina. Paradajka je ovocie. A prečo sa to volá hryžiaca? Žeše hryže. Na východ, na zajazdy, to ešte ste nemali melón, keď ste tak išli tou dlhou cestou na východ. V aute je najlepší melón. No. Jasná, že kto... Dáš servítku, vieš. A hneď za tým trochu kefíru. A máš docestovanie. A to stojí aj na pumpe, a nie na jednej. Takto, bez kefíru stojíš len na malú, s kefírom aj na veľkú. A niekoľkokrát. A bez kefíru na každej tretej, s kefírom na každej. Tak ďalej, pokračujeme. Vonku, patrí to do poľnohospodárstva. Výsledkom vašej práce je nejaký produkt, ktorý si ľudia od vás kupujú. Áno, 6-0. A je to, a je to vec, ktorá je konzumovateľná bez čohokoľvek. Hryžáca? Áno. Dá sa stať. Je to ten melón, čo spomínal Miško? Je. No, tak. Tak takže ste pozor. Pestovateľ melónov. Presne tak. Yeah!